Tuto máme antikorovú kaďu, takto pekne zabudovanú. Piecka vo vnútri, elegantné riešenie, pekné to je. No ale máme tu takýto problém. 316 antikóra a takto nám začalo hrdzavieť. Kým bola kaďa nezakrytá, bola nezakrytá nejakých 8 mesiacov po kúpe, tá hrdza hore nebola. Boli tam 2-3 také fliačky malé, ale ako sa to zakrylo, majiteľ bol na dovolenke a po 2 mesiacoch sa nám objavilo takáto hrdza. Na dezinfekciu používa chlór a predpokladáme, že to bolo z toho, že pod tým deklom sa zvýšila koncentrácia chlóru a z toho by nám to mohlo byť. No takže ideme to očistiť kyselinou, uvidíme, či je to povrchové alebo či to už je aj do hĺbky. Dobre, takže ako vidíte, už sme to očistili, išlo to celkom pekne. Tá hrdza nebola vôbec do hĺbky, to bolo len povrchové. Tuto som ešte kúsek nehal. Robíme to s obyčajnou kyselinou solnou alebo chlorovodíkovou. Kde je hrubšia tá hrdza, tam to treba dvakrát, ale vidíte, že to krásne zoberie. Dobre, takto. Keď to očistíme, tak ešte to neutralizujem lúhom, ale stačí aj umyť väčším množstvom vody.